Zvyšujete stále v tej príprave nároky na hráčov? Možno sú vyššie ako pred rokom teraz? Tak tá metodika je tá filozofia naša, ale jasné, že tie metódy, formy, prostriedky sa snažíme meniť, aby to nebolo stereotypné, ale vlastne to smerovanie chceme, aby bolo také, čo chceme od nich. Tá príprava je, hráči vedia, niekde je ťažšia, niekde je hernejšia, ale tie 2 týždne sa nevyhnú nikde tej drine, čiže teraz majú to najťažšie obdobie. Ale určite sa snažíme, máme testy, hlavne tí naši hráči kmeňoví sú na tom dobre, už prvé testy mali individuálne plány, ukázali, že nezahálali, že sú kondične dobre pripravení a môžu sa zlepšovať, horšie to s tými novými, ktorí naozaj majú toho plné zuby. Sú ešte nejaké zdravotné problémy u hráčov, ako je to s Martinom Chrenom alebo s Peťom Farkašom? Peťo Farkaš už myslím, že v poriadku, tam aj keď mal drobné zranenia, štoky, začne trénovať, dúfam, že zajtra už má sádru dole, mal štátnice a dneska ide ešte doktorovi na posledné vyšetrenie, tak dúfam, že sa zapojí štoky už zajtra do prípravy, aspoň do tých základných vecí a do ligy hádam bude v poriadku. Lukáš Kovač je už úplne 100% fit s tým kolenom? Lukáš je chvála Bohu fit. Akurát mal otlaky nejaké nepríjemné, také krvavé, takže dneska dostal voľno po obede, také ľahšie, ale už je fit, chvála Bohu. Idete v stredu do toho Rakúska hrať, bude tam aj nejaké sústredenie? Vlastne my sme doma stále. Ideme tam len na jeden zápas, nejaké 2 hodiny hráme za Halicu pri Bratislave, takže 2 hodiny cesty odohráme, ideme naspäť. Tento týždeň máme doma sústredenie, takže nikam sa nechystáme a nikam sa nezberáme, okrem tých výjazdov. V sobotu sme boli na Baníku, teraz ideme do Rakúska a myslím, že tam ideme ešte raz do Maďarska, takže sme výlučne v domácich podmienkach. V zime bolo počas prípravy extrémna zima, teraz máme zase 30 stupňové horúčavy. Ako to hráči znášajú? No, tak sú profesionáli. Musia si zvyknúť. Dúfame, že sa ochladí, ale trénujeme ráno skoršie, takže tam to ešte nie je také. Teraz po obede je to v lese celkom príjemné. Aj keď je teraz 32-33 stupňov, ale na to sú zvyknutí.